Našim dnešným hosťom je emeritný arcibiskup, pán Robert Bezák. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Ako sa máte? Čomu sa venujete momentálne? V tomto čase sa venujem mojej mame. Je to taký zaujímavý príbeh, lebo už pred niekoľkými rokmi začalo s ňou byť tak zle. Ako sa začala strácať, no ale už sa stratila úplne. Takže zo mňa sa stal teraz zdravotník. A je to v podstate pre mňa deň ako deň, postarať sa o ňu, aby sme ju ráno prezliekli, lebo pomáhame si aj so sestrou. Aby sme ju nakrmili tiež a bol, bol som teda pri nej, pretože ja som vlastne ostal doma. Učil som 4 roky, chcel som ešte aj pokračovať, ale život sa vyvinul ináč. Tak ako otec zomrel, takže bolo potrebné sa o ňu postarať, dávať ju do nejakého ústavu, to by už nemalo zmysel, to po tých rokoch, keď sme boli spolu. No a ja som teda zostal s ňou a popri tom, že som pri nej, lebo zasa tá starostlivosť nie je tak, že by som každú minútu ju mal sledovať, tak sa snažím ešte si niečo čítať, robiť si, chodiť športovať troška. Takú posolňučku som si našiel. No a troška sa vedem aj foteniu. Aha, OK. Tak ešte sa vrátili ku koničku z mladosti. Bol, bol taký koniček z mladosti možno, práve preto mi to tak spätne prišlo. Ja už aj za zvládom na svoj vek, keby som mal už takú nostálgiu za tým, čo bolo pekné pre mňa ako pre Žiačika, lebo som chodila fotografický krúžok. Vy ste v jednom rozhovore povedali, že už aj tak prajete e, vašej mame, e, aby už ano, ne, aby, netrvalo ano, to trápenie. Aby, aby už aj odišla z tohto sveta, samozrejme, to však to je zmysel aj stárnutia. Ma, mali sme tú pandémiu a tam sa hovorilo, či ešte toho človeka odpojiť, alebo nie. Aká je taká tá etická cesta, že kde ešte, keď nechcem toho človeka vyložene zabiť. Ano. Ale častokrát sa bavíme o tom, že tu máme starších ľudí, ktorí už prežívajú, ktorí možno už ani o sebe nevedia na tých prístrojoch. Tak kde je tá etická cesta? Áno, to je veľmi vážna otázka, máte pravdu. Veľmi ťažko sa aj na, v tejto otázke ako nájsť to, to správne riešenie ako také, že pre každého, lebo je iné, keď zomiera človek, ktorý vám nie je blízky, a iné, keď vidíte, ako zomiera váš otec. A chcete mu pomôcť, no. Tak je to je také veľmi osobné, že ako tá otázka smrti, to máte pravdu, že teda sme smrteľní. A keď tu ide ten čas, no a otec mal 88 rokov, tak sme vedeli so sestrou, že už ho nebudeme silou mocou dávať do nemocnice a ešte ho liečiť a skôr byť pri ňom a nejako tak ho sprevádzať na tej poslednej ceste. A to sme aj boli úplne dokonca, až vydýchol vlastne, ako keby pri nás všetkých, ešte aj brat bol pri tom. Takže skôr ja vidím v tom skôr takú ľudskosť, ani nie nejakú takú technickú zdatnosť, lebo povedal by som skoro, že až žiaľ Bohu, tá medicína zašla tak ďaleko, že je schopná vás zachrániť tak vegetatívne. A cez všetky tie prístroje a všetky infúzie vám môžu predlžovať život. Niekedy v minulosti to také nebolo a ľudia zomierali v podstate na tie vážne choroby, ako si prírodzene by som povedal v úvodzovkách. Ale je to veľmi individuálne. No, počítať s tým aj teraz tej pandémii, že je to úplne to isté, keď je, keď je chorý 30-ročný človek a keď 80-ročný človek, sa asi veľmi nedá. A tak aj keď, v tu, keď na množstvo tých prístrojov, keď sa zachraňujete mladší, tak to som schopný pochopiť, že jednoducho nedá sa nič robiť, no keď niekto už ten život prežil, naplnil tak nemôže sa očakávať, že bude mať tú istú starostlivosť, ako keď niekto pred tým životom ešte len stojí. Ale neodvážil by som sa povedať o nejakom princípe. Je to, je to, je to aj veľmi osobné. Ka každopádne pre vás tá etická cesta bola, že ste sa prvé starali o tých rodičov, ale potom, že ste im už ten život, tak poďať zúmelo, nepredlžovali, že ste nevolali nejakú záchranku, keď sa mu prihoršilo. presne tak alebo niečo také, že vedeli ste, že už... No to tota je to náročné, čas... lebo je to aj osobné. To aj u mami takisto vidíme, zo so sestrov sme si povedali, že keď raz by bolo s ňou už zlé, že daj, by sa nejaký zápal plus, lebo najčastejšie ten nadzajmer býva, takže keď človek stále leží, takže už to potom necháme dôjsť. Možno to vyznie tak troška tvrdo, ale predlžovať život, ktorý v podstate je aj vegetatívny. Ten ľudský život by mal byť ľudský život, nielen len život ako taký. Častokrát sa spomína, že v štátoch na východ od nás si oveľa viac vážia tú starobu, tie šediny a tak ďalej. Máte taký pocit? Myslím, je pravdou, že čím tých starších ľudí bude viacej, a nakoniec vieme aj demograficky, že tá populácia stárne, nevyvažuje sa to tým, že my mladí bude toľko, tak treba sa o tých starých postarať. Ja nikomu nevyčítam, keď povedzme aj tých svojich rodičov alebo teda blízky umiestnia do nejakého penzionu. Otázka je, či tie penzióny budujeme ale na také úrovni dôstojné ľudskej, aby to nebolo len nejaký priestor, kde ich odložíme. Čiže je to možnosť, taká možnosť, ktorá by to mala byť, že tá možnosť návštev, byť pri nich. Ja viem, že aj z našej školy, napríklad, kde som učil, niekedy chodili študenti medzi tých starších ľudí, aby sa s nimi rozprávali, aby neostali nejakí takí opustení sami. Čiže toto by malo byť, ja som tak nejaký čas však nežil aj v zahraničí, a hlavne aj v Amerike som videl, že naozaj sa taká, taká starosť, nie, aby aj tí starší ľudia leži, čakali, kde si na to, na to zomieranie, kde si možno pozrieť do televízie, ale chodili na výlety, hrali sa nejaké hry, pokiaľ ešte vládali, tak sa snažili robiť aj nejaké práce. Aby aj to aby starnutie bolo dôstojné. Takže toto by som videl, ako už dopredu premýšľať o tom, že dobre, no a tých starších ľudí bude viacej, budeme mať pre nich čas, budeme sa im môcť venovať. Tak nakoniec nás to učia ľudskosti asi. Bolo k nám niekedy bližšie umieranie počas vášho života ako práve v dnešnej dobe, kedy sme mali pandémiu a momentálne máme vojnu, pamätáte nejaké iné obdobie? Nebolo. Nie, rozhodne. Možno teraz to, to tak prežívame až tak dramaticky, by som povedal. Aj tá pandémia. Ja myslím, že mnoho z tých aj blízkych ľudí, nielen že teda zomreli na, na COVID, ale aj ťažko, boli ťažký postih, napríklad zdravotný, a bolo treba im pomáhať, zrazu zistíme, že sme nejakí krehky. Pravda. A, a nebolo to len, že teda 60, 60 a plus, plus, ako sa to často hovorilo, že to je tá ohrozená skupina ľudí. Zachytávalo to aj takých, ktorí boli mladí, športovali napríklad a mysleli si, že ich nič nemôže dostihnúť. Možno to je taká zásadná myšlienka, že, že nikdy nie sme takí istí, tým, ako žijeme, ako fungujeme, že vždy niečo môže prísť. To bolo to vnútorné, no to vonkajšie teda aj tá vojna tiež nám ukazuje, že nie je len to nejaký vírus, ale aj nejaký taký vírus v hlave, ktorý môže byť je nebezpečný pre nás. Asi nás to k niečomu vedie, aj takému nebezpečnému psychologicky, lebo som sa rozprával s psychologmi, ktorí hovoria, že mnohých to tak postihlo, že sú také ako keby Akáž depresií niekedy z toho, keďže boli čeli čas doma, pri študenti, nebola tá šanca byť spolu ako tí mladí ľudia sú radi. Mnohé akcie neboli, viem, odpadli a, a... Že zrazu sme zostali takí ako keby na malom priestore. A tam si nájsť určitý zmysel, vedieť sa hýbať, no to nie je také jednoduché. Takže nie je to len smrť ako taká, to by bolo len to hraničné nakoniec, ale a vôbec ako žiť ten svoj život pod, pod, ako to, pod tým nebezpečím aj tej choroby, No napríklad aj tej hrôzy vojny. Rôzni napríklad aj politici, ktorí sú skôr, aspoň my to tak vnímame na tej ruskej strane spektra, hovoria, že uh, prečo ste sa vy teraz zobudili? Veď vojny tu boli predtým, v vojnách zomierali ľudia, v každú chvíľu asi história ľudstva bol niekde nejaký konflikt a tak ďalej. Mali by sme, aj keď sa niečo nedeje, uh, v našej blízkosti myslieť na tie vojny, neviem, modliť sa za tých ľudí a tak, ma, mal by to proste mať človek nejakým spôsobom pred očami, alebo by naopak e, mal mať len to, čo je v jeho na, najbližšej blízkosti a o to sa starať? Áno, poznám túto námietku, veď nie je to len teraz, povedzme, že Ukrajina, keď teraz hovoríme spolu, ale aj predtým mnohé konflikty a ľudia zomierali tiež. Ale Musíme si uvedomiť, že to je tak troška aj o našej schopnosti sa vcítiť. Ja ako duchovný, ako kniaz som bol pri mnohých zomieraniach a nikdy sa ma tak nedotklo, ako keď mi zomeral otec. Čiže nerobme si nejakú ilúziu, že sme tak nastavené emotívne tiež. A, a že sme také empatickí, že keď sa niečo udeje kde si v Afrike, že to budem... Samozrejme, že mali byť citliví na to, že aj, aj tie africké deti by mali mať jedlo a, a vodu a nejako, nejako existovať je to tiež váž, vážna otázka, povedzme, aj pre ekonomiku a biznis, že či necháme vyrábať niektoré výrobky za, za 2 eurá a potom ich predávame za, za 100 tu. To je vec aj určitej naozaj, by som povedal, aj, aj, takej ekonomickej slušnosti, že nesnažíme sa silomocou žmýkať ten chudobný svet, ale mu aj pomáhať. Takže po tejto stránke, ale najviac na nás zapôsobí to, čo sa deje v našej blízkosti a to je normálne. Zase ja neviem si predstaviť, že by som stále mal byť v nejakom takom emotívnom strese, z toho, že vo svete sa dejú konflikty, ale teraz sa tu deje na blízku. A teraz sa vlastne ukáže, čo je v nás. Takže to je taká vyhovorka, že tie sme boli ticho a tak aj budeme teraz aj ticho. No nie, no teraz sa to deje presne, a nie že našich hranic, ale našich susedov. A môže to byť také pozbudenie, aby sme si uvedomili, že ako spolu patríme. Ja som sa tak sa usmial, že niekedy, kto z nás vedel, deň, nejaký Wuhan. A vlastne ten vírus prišiel aj k nám a zastihol celý svet. Čiže aj to, čo sa deje na Ukrajine, je pravdou, že zasťahuje celý svet, ale viacej nás. A ak nás to teraz nenaučí nejaké empatie, slušnosti, uvedomenie si hodnoty slobody, ľudskosti, no tak potom už isto Afrika to nebude. Tých ľudí, ktorí si myslia, že tento konflikt sa pričinilo USA a na to je zhruba tretina, aj keď to vidia, vidia tie obrázky, niektorí hovoria, že tomu nemôžu veriť, proste, že to môže byť propaganda z jednej alebo z druhej strany. Čo by ste povedali takýmto ľuďom? Možno je to, sa vrátim späť aj k mojej mladosti. No, ja som mal rád anglické skupiny, tak neviem, či teda to ovplyvnili moje zmýšľanie angličania, alebo teda Beatles a, a ďalšie skupiny, Led Zeppelin. Je pravdou, že vždy niekčomu inklinujeme. Ak teda, povedzme aj tým Ukrajicom, bol bližší ten pohľad, alebo to, tá, tá blízkosť Ameriky a toho štýlu života, hovorí sa, že západného. Ale to je nelen západný štýl, to je už ten spôsob aj, aj demokracie, slobodné voľby napríklad, sloboda prejavu, čo na tej druhej strane som tak veľmi nevidel, ja neviem, či niekto mi vie vymenovať z tých, ktorí takto sú teraz takí pro-protiamerické a pro nejaké ruské hudobné skupiny alebo vôbec niečo, čo by, čo, čo by absorboval z Ruska. To je také metafyzické mi to až prípada, že Rusko ako také. Ale nech, po, nech povedia, či sa zaujíma aj napríklad, čomu žili, čo, čo čítali, ale, ale nie potom už, keď prišla, fakt je, že keď potom prišla perestrojka, tak som sa ja zaujímal, mi to bolo blízke, že ako sa to uvoľňuje, ako tá sloboda sa začína. Začal som čítať tie ruské nové časopisy, ale to, ne, to, to, už nebola propaganda, to už bola tiež taká snaha o človeka, že som to takto troška vnímal, že o čo tým ľuďom je taká nostalgia, ale za čím? Za socializmom, za komunistickými ideálmi. No, o, ja by som možno povedal, že konzervatívnymi ideálmi. Ale viete, to Rusko samé o sebe vôbec nie je konzervatívna krajina. Sami hovoria, že koľko tam je alkoholizmu napríklad. Ako prvý schválili zákon o interrupciách, ako spôsob, ako sa k sebe správajú tí, tí obrovskí boháči, keď tak čítate, že majú lode za, za 500-600 miliónov a ja som teda mal šancu byť v Rusku, bol som v Petrohrade, ale bol som aj mimo Petrohradu. To je extrémny rozdiel. Ako mi to tak prípada, že tí bohatí už nevedia, ešte, čo, čo ešte viacej si môžu kúpiť. A tí chudobní žijú naozaj z tých zemiačikov, čo si dorobia. Ja som toľko Porsche ako v Moskve Napríklad. nikde nevidel. A to je také, je také zvrátené, že teda hovorí sa proti západu, ale keď sa tak uvedomíte, koľko toho majetku majú práve na západe, tak ja neviem, prečo si aj naši ľudia nekupujú, nejdu na dovolenky, kde si do Ruska nekupujú si ruské výrobky a tešia sa z toho, že, že, majú tiež aj u nás BMW a, a, a Porsche a neviem. No, a, a súvisí s tým aj pravoslavná církev, ktorá podporuje túto inváziu. Nie je to niečo podobné, ako keď u nás katolícky kňaz posielal Židov do koncentrákov? To je to smutné. No, no, prejavuje sa, samozrejme, z určitej chvíle, keď sa prejaví zmýšľanie ľudí. Pokiaľ je pohoda o ničom, to je také, hovorím, ako zo žartu, že také šoferujete a idete všetci 60 tam sú všetci dobrí šoféry ale s dvestovkou tam už naozaj človek musí mať strach a už stáva strašný pozor. Čiže e, samozrejme, že keď je taká chvíľa, ako, ako prišla aj teraz, ale aj to vždy v živote bolo, aj druhá svetová vojna konec koncov, to zrazu sa prejavili, čo nejaké rasové názory, etnické, to, že to nie sú Slováci, keď sa hovoríme o Židoch, že však čo nás je po nich, Lebo aj teraz to počujeme, že však Ukrajinci, my musíme si svojich ľudí sledovať. Mám z toho takú úzkosť pri srdci, lebo to je také rasistické zase, také, také, také etnické. Že ja som Slovak, kto je viac. No ale pokiaľ, a verím tomu, že takmer všetci, čo to teraz pozerajú a počúvajú, boli aj vo svete. Som sa stretol s výbornými ľuďmi aj v Taliansku, aj v Nemecku, aj v Amerike. Ale aj s tými, ktorí sú zlostní. No a na Slovensku to nemáme. Takže keď sa vrátim späť tej vašej otázke, je to nebezpečné, keď, keď to, čo má byť znešené, náboženstvo chcem, aby bolo znešené, aby hovorilo o, o, o veľkosti človeka, o to, že presahuje len to materiálne a pozemské, sa dáva ako keby na požehnanie práve tomu materiálnemu, materialistickému, tomu krvavému, tomu však volanie krvi, ten ruský mír teda, No neviem, do akej miery my patríme k tomu ruskému míru, lebo však tiež, hoci sme Slovania, ale nie sme ani nábožensky tak určení ako oni, že, tak ako aj Nemci keď tak spätne sa pozerám, my sme si mysleli mnoho teda, slovenského štátu, že teda ako to, ako to, uhráme, ale Nemci tiež na nás nepozerali ako na, na seberovných. My boli pre nich tiež len Slovania. Kto vie, čo by sa bolo stalo, keď nedaj Bože, bol Hitler vyhral vojnu, či nebudeme robiť upratovačov potom v Nemecku. Čiže aj teraz je to také, že akože, o čo nám vlastne ide. Musíme si... A moja skúsenosť, a verím tomu, že nie len moja, však nakoniec to nie je otázka, to je aj pre mladých, že Není potrebné dávať si pozor, čo čítam, o čom rozmýšľam. Musím, musím dávať pozor, sú už tie princípy, cez ktoré meriam ja to, čo sa hovorí. A takým princípom naozaj musí byť aj moje osobnej slobody. Odvahy povedať, čo si myslím. Nie, že 15 rokov pôjdem do väzenia, keď sa odvážim povedať, že to nie je špeciálna operácia, ale je to vojna. No, len niekto zase hovorí, že dnes sú ich názory napríklad tej proruskej strany, že sú potláčané a, a tak ďalej táto strana aj hovorí, že by sme nemali na Ukrajinu e, posielať zbranie. Napríklad e, farár Kufa nahral také populárne video, kde hovoril o tom, myslím, že to bola kázeň, alebo ja neviem v akom formáte, on to v tom kostolíku hovorí, že čo by spravil Ježiš, hej? Že komu by poslal zbranie? A on hovorí, že nikomu. Tak vidíte to rovnako? to je tak, tak povedané, taká nezmyselná svoje čo by spravil Ježiš, by posielal zbranie, no tak. To nie je otázka o zbraniach, samozrejme. Nakoniec, keď už teda farár Kufa číta aj Bibliu, vie, že dobre, nechajme teda nový zákon, lebo ten rieši niečo inšie, teda tú Bibliu, tú, tú, tú Kristovu, ale pozrieme sa späť oko za oko, zub za zub. To zase nie je také jednoduché. My tak troška prípada taký nebezpečný pacifizmus. A keby tak farárovi Kufovi zautočili na jeho rodinu, lebo verím, že nejakú má, samozrejme, tých blízkych, keby mu nejaký vojak znásilnil sestru, tak by povedal, že ako by to vyriešil pán, Ježiš. je to nezmyselná otázka v tejto chvíli my to môžeme riešiť, tento problém, na inej úrovni. Keď niekto hladuje, keď niekto má ťažkosti so zdravím, tam môžeme, čo by povedal Ježiš. Ale keď je vojna, keď sa zabíjajú ľudia, keď, keď neplatia žiadne morálne pravidla, tak tam chcem pomôcť tomu. keby sme takto uvažovali, tak mi to tak príde toho až také trápne. Tak to čo potom necháme? Nielen Ukrajincov. Lebo keď tá druhá strana zistí, že to funguje, tak potom aj nás potom nech napadnú. no, hovorí sa, že Nechám máme nastaviť každého. druhé líce ale zasa to je posun, kde si ako keby, dobre, nastavme druhé lice s tým vedomím, že ten druhý sa, se ten druhému to príde lúto. Aha. Ale keď sa v tom vyžíva, keď to je nejaký masochista, tu budeme nastavať druhé líce, tak keby nejaká znásilnená žena povedala, však znásilný má raz, tak teraz ani sa neudialo, tak to môže byť aj druhý raz, aj tretí raz. Neexistuje nie, nielen láska, ale aj spravodlivosť. A tej idú ruka v ruke. Tá vojna, ktorá sa deje na Ukrajine, je nespravodlivá. Jednoznačne, poči Ukrajincom je nespravodlivá. Ja neviem o tom, že by Ukrajinci ničili nejaké ruské mesta. Nech niekto povie, ktoré. Dokonca sa musím aj usmiať, keď Rusi povedia, že bedá vám, ak na nás zautočíte na nejakú železnicu. Pýtame, oni rozbijú celú infraštruktúru. Čiže stačí na to pozerať z takej, by som povedal, že logickej ľudskej stránky, aby sme povedal, že no, tak takto to nejde. Keď bude niekto byť môjho brata, tak ja sa na to budem pozerať, že však teda nevadí, veď ja mu odpúšťam, no pôjdem ho zachrániť a potom to budeme riešiť. Čiže povedal by som takto. Ukrajinci sa majú právo obrániť a poďme potom riešiť, čo, čo bude ďalej. váš kolega, ekumenický rabín na protestnom zhromaždení, na ktorom ste spoločne vystúpili, povedal, že toto nie je vojna Ukrajiny a Ruska. Ja som vtedy tak, že či nepovie, že to je vojna USA a Ruska, ale povedal, že to je vojna Ukrajiny a zla. To je taká silná myšlienka, čo hovoríte. Ja si tak tiež uvedomujem, že to je ako keby tá podstata ani nie je v tom, že kto má aké zbranie, ako teraz kto bude vyťaziť a prehrávať, ale že ako to môže taká, v hlave vzniknúť taká myšlienka, že napadnem, udriem, akože tá myšlienka toho, toho sovietského, toho ruského míru, lebo aj mňa ako z, až zmrazilo, keď som počul, ako teda Vladimír Putin povedal, že ten rok 91 to bola ako geopolitická katastrofa. Ja som zažil ten soviet, ja som, aj ruský som zažil ruský vojak, som A to vtedy ste vnímali, keď to povedal, ja alebo som, spätne. áno, zhrozený som, ako to niekto môže povedať, tak sme to nejako prepočuli. sme si jedno však teda, jaká nostalgia, lebo tá býva. Tu. a ja mám môžem mať nostalgiu za svojou mladosťou, a nesmiem sa vrátiť späť len preto, aby som zasa čo prežil, že mám 18 rokov. Ale toto, toto vidíte sami, že je taká mat, a zmaterializovaná nostalgia. Jednoducho, Ukrajina ani nie je národ, Ukrajina jednoducho to sú tí malorusi a budú robiť to, čo ja chcem. No to je hrozná myšlienka. To je, áno, to je práve, čo je nebezpečné, že preto im treba pomáhať, lebo tu už nejde o nejaký samotný fakt, ako keby, že ochrany územia, nejaká geopolitická vec. A mne to prípada už až ontologická. Po samotnej podstate, tak ten vývoj ľudstva nejde k tomu, že žia nechaj žiť, že máš právo na svoj názor. Ja mám pocit, že aj to otrostvo, keď padlo aj mnohý, aj, aj ten kolonializmus, práve preto, že každý, každý, ten národ a v tom národe aj tí ľudia, to už je dru, to ďalší rozmer, majú právo rozhodovať o svojom živote. A Ukrajinci keby by už nemali právo? A kto ešte potom nebude mať právo? Teraz zase čítam, že keď Fíni a Švedi ohlásili, že by do toho NATO vstúpili, už zdvihnutý prst z Ruska, že len sa opovážte. No tak to je ako keby som sa ja musel opýtať, že prosím vás, a môžem to spraviť? No, to je taký život o ničom. A... Viacerí ľudia varujú, pred princípom kolektívnej viny. Na druhú stranu, keď sa pozriete, či už na štatistiky, koľko Rusov uh, túto inváziu podporuje, alebo na priamo videá niektorých takých youtuberov, uh, ktorí oslovujú náhodných okoloidúcich, kde takmer všetci hovoria, ja verím tomu, že autenticky, že, že sú naozaj uh, za toho Putina, tak nemá človek, nazvime to, právo nemať rád aj tých ľudí, keď naozaj takéto niečo podporujú? To je o tej facke, ak ste hovorili. A teda naozaj vychádza ten útok. Neprišiel od pár ľudí, ale dokonca bol určený. A destocizová armáda, to je veľká. A ešte teda ďalej, keď pozeráme na tých štadionoch a, a tých športovci mnohorázy, ktorí sa postavili, a Putina, a teraz naozaj sa o tom hovorí. A je pravdou zasa, to musíme s obdivom povedať, že je tam aj skupina ľudí, ktorí sú schopní vyjsť do ulic Všetké aj za tie tresty, šest. ktoré majú. Obdivoval som tú, tú reportérku, ktorá sa s tým plagátom postavila v pozadí tej moderátorky, My to má dve deti. Takže to není že nejaká slobodná žena, ktorej povedala by, že mi to jedno. Je to hrôza, čo, čo s ňou môžu spraviť. A, a isté to aj sa stalo. Však zažil som komunizmus. Diskvalifikácia znamenala totálna. Nenájdete prácu, níde a teraz čo čoho budete žiť? Čiže naozaj, toto je vážne. A to je také pripomenutie pre každého z nás, Robí niekto povie, no ja som taký ne, nič neznamenajúci. No čo by nie? Každý z nás aj v tých voľbách určuje, komu ten svoj hlas dá. Tie hlasy sa spočítajú. Čiže dobre, dobre, tako snehová vločka sama o sebe zimu neurobi a sama o sebe ani, ani, ani lavinu neurobi. Ale keď ich je veľa, tá lavina je tak silná, že naozaj môže zmiasť povrchu zemského. A by som povedal, že taká lavina demokracie je tiež. Ako tá rezignácia, ktorú tak ja všímam si aj pri voľbách, že koľko ľudí nejde voliť. Ja som sa raz s kamarátom pohádal práve, lebo to bol ten prezidentské voľby. A že to ne, on nemá rada ani toho, ani takú. To. Ale tu nie ide o to. My sme sa vybrali tou cestou, že už nechceme kniežata a nechceme kráľa, ktorý bude rodici svojich potomkov. Ale my chceme, aby sme... Tak si musíš voliť z toho, čo je. Tu nie ide, že väčšie a menšie zlo. To je človek a človek. Tak ten mi príde ako, ako zaujímavejší. Toho chcem. Čiže keď sa vrátim späť, Padne to na celé Rusko, to je samozrejme. Ako tí, ktorí sú aj nevinní v tom, no verím tomu, že to ťažšie znášajú. Ale som taký zaujímavý príbeh, čiže taký biblický, možno to môžem povedať, že keď židia putovali teda z toho Egypta až po tú zasľúbenú zem, tak konečne už došli ako na hranicu, a to je tá rieka Jordán. A už teda bol, už pozerali do tej prisľúbenej krajiny, ale že Mojžiš, ktorý tam doviedol, nemohol vstúpiť. Lebo on bol tiež súčasťou toho frflajúceho národa. Takže že nezaslúžil si to ani on, hoci bol nevinný, ale jednoducho padalo to aj na neho. Aj to už ako kapitán lode. Že on nemusí spôsobiť haváriu tej lode, a mal by tej lode odísť posledný. A toto je to isté. A Rusom toto práve hrozí. Oni by si mali uvedomiť, že keď si my zvolíme Pučina alebo ďalších takých, a, a bude a bol to konec poncov plukovník KGB, na no čo si budeme nahovárať, tak v Nemecku sa nejaký obereš kancelárom a že z toho nakoniec naozaj môže vyplynúť, že ja sa stane súčasťou toho zla, hoci s tým nesúhlasím, no ale som potom ochotný urobiť ten krok a povedať to oficiálne, alebo vystúpiť si v televízii, alebo takto, že ale mne sa nepáči to, čo robí, ja s tým nesúhlasím. Ja som teda zažil v Nemecku, kde mám priateľov, aj kniazov, ako odmietli nastúpiť do armády, do Wehrmachtu v 40. roku. Zastrelili ich ale jednoducho, lebo je branná povinnosť a ty ako keď nechceš teda nesúhlasíš, tak je to. No to je tá otázka, že či až tak ďaleko to musíme dohnať, že nám pôjde o existenciu. Radšej urobme veci vpred a skúmajme, že kto by mohol byť a kto je ten, o ktorom si myslím, že sa nejakým spôsobom ma môže zastúpiť, lebo nakoniec mi to naozaj padne, padne nám to na plecia všetkým. Nakoniec nebolo aj za mečiara, že budeme čierna diera. Ja som s tým nesúhlasil, aby ja som rád bol, keby, slo, keby, som bol chodiť do sveta, aj som študoval zahraničí potom, lebo no našťastie sme sa to čierno dielo nestali. A s tým súvisí s touto vojnou aj nejaké zníženie našej životnej úrovne. A opäť niektorí politici hovoria, že v prvom rade sa máme postarať o Slovákov, až potom by sme mali myslieť na Ukrajincov. Tak... Aj s týmto som sa stretol. Veľmi dobré otázky dávate. A nerozumiem také, takému to Takému, takému, takémuto naratívu, že, že najprv sa postarajme o seba. Však tak či tak sa staráme o seba, bože môj. Máme kde bývať, rozbomarduál niekto nám. Ja keď vidím tých chudákov, ako vyzerajú tie, tie mesta alebo tie dedinky, keď vidím tých ľudí, ako plačú nad hrobami, no môžeme to porovnať s tým, že benzín je drahší o 50 centov. To je hrozná myšlienka, až, až taká zvrátená mi prípada, lebo náša životná úroveň samozrejme, že musí klesnúť. To si musíme uvedomiť, že keď sa deje zlo takto blízko... No to je ako keď máte zlého suseda, no tak vám to ovplyvňuje život, vašu psychiku, vašu pohodu. A teraz to tak je. Takže hádam len kúsok toho zla, ktoré nám padlo teraz aj do, aj do našej krajiny. Nie sme schopní uniesť napríklad len zniženej možnosti čoho nakupovania, alebo že bude drahší benzín. No ale stále môžeme existovať. To je, to je také, ja, na, ja neviem ani na čo povedať, len mi to prež do takéto niečo hovorí, tak sa rúha. Lebo keď už by to naozaj prišlo až k nám tak potom to bude len hrôza. Keď už človek z kufríkom, kde si musí utekať, ako keď vidíte tie, ženy, lebo chlapi tam museli zostať. A teraz tá, tá, hrôza teda s deťmi v náručí, oni, niekto povie, že na akých autách prišli, na čo máme prísť, na kolobežkách však. Zoberte to, čo máte, no tak máte a dobré možno to auto. najlepšie, čo máte. No jasné, no však to je samozrejme, možno, ho potom predajú tu aspoň, aby mali peniaze, veď to je také, až, až by to pripadá s prepáčením, to môže také debilné, až takéto niečo, že starajme sa o seba, ich nechajme. Ale lebo takto to bolo niekedy, ja som taktiež počul, že nebolo nám za slovenského štátu. Ale 70 tisíc Židov zahynulo v kontračných táboroch. by som sa hamil takéto niečo povedať, že keď sa druhému deje zle, najprv sa pozriem, či to nie je moja rodina. A keď nie je, tak nech mu je zle. Takže to zlo potom príde aj ku mne. To sa nezastaví, že a už teda stačilo, lebo tebe, k tebe to už nejde jednoducho. Keď raz prestane svietiť slnko, tak prestane svietiť na celú zem, nielen len na Bratislavu. No. Ono my máme ešte súbeh ďalšej krízy, nielen tej zdravotnej a, a vojnovej, ale aj tej klimatickej. Napísal o tom aj encykliku, aj pápež. Um, nesúvisí to respektíve trošku aj s tým kresťanstvom, že má za to svoj podiel viny, pretože uh, dalo človeka na piedestál pána tvorstva, ktorému má tá príroda slúžiť, a potom sa ten človek k tomu aj tak stará, že čo tam nejaké zvieratá, čo tam nejaká príroda, bo, Boh tu je hlavne pre mňa. Chceme sa mať dobre. Dobre, dobre na to idete, vo všetkých tých otázkach je to také nebezpečné, že keď sa tak uvedomíte, že tak sme sa ako zmaterializovali. Ako keby sme povedali, že brucho nám je Bohom. A toho Boha teda tlačáme, že však aby sme sa mali dobre. Také zažitkové kresťanstvo tiež. Mať sa dobre, áno, všetko usporiadané, všetko fajn. To keep smiling do ničoho sa nenatláčať, ako udržať si ten svoj priestor pokoja. Nebezpečné to je. Potom samozrejme je tu ten rozmer takého, že keď už sa mám dobre, no horšie sa ma nechcem. Však ja ešte ako malý chlapec som zažil, že sme museli objednávať uhlie. Alebo zemiaky sme si do pivnice vozili. Jednoducho, ak sme chceli mať teplú vodu, tak sme mali bojler. No kto no, by tak chcel žiť? Ja si priznám, že už akože bez teplej vody, hneď ako otočíte točkou, alebo že vôbec ne nemoci kúpiť, čo chcem, že by som bol z toho nervózny. Možno je to je taká zaujímavá doba, že nás tomuto chce vlastne učiť. Že tak, a toto je to naše ľudské, aj náboženské, že teda len mať sa dobre, že teda to, to bohatstvo nejako zromaždiť, ale zabúdame potom na tú, na tú schopnosť aj pomôcť druhým, lebo v podstate aj my pomáhame Ukrajincom, ale z prebytku. Keď tak niekto zoberie, že dávame im šatstvo. Však Bože, koľko toho máme v tých skríniach. Veď to je Aj to nenosíme mnoho nakupujeme, lebo shoppingy samozrejme, shopping centra. Ja si pamätám v Bratislave jedno, ale už neviem ani koľko je teraz. nakupujeme zbytočne, len pretože zasa do novej sezóny nové. je to až také pre mňa možno, že dobré, že ani nie je to náboženské, ako ste spomenali. To už to náboženstvo, keby by bolo už prekryté práve tou našou túžbou, že náboženstvo má nám príde spokoj, kľud, zážitok, už to nemá byť žiadna krivda, ale keď konec koncov robíme aj tento rozhovor, tá Veľká noc je aj o kríži. A nejakým spôsobom tak troška ten kríž na tých svojich pleciach aby sme mali schopní uniesť, netvrdím, že celý život, ale sme schopní aj nejako seba zaprenia. Aspoň tých 40 dní. Aspoň, no, aspoň v niečom teraz napríklad aj na, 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 na pozadí toho, čo sa deje, sme schopní si niečo, zriek, od, niečo odrieknúť. E povedia ľudia vo všeobecnosti, že koľko si toho vzhľadom na vojnu na Ukrajine odriekli už koľko už znížili povedzme, svoj rozpočet, koľko sa, koľko sa už, koľko zjednodušili svoj život. Čiže máte pravdu, že to náboženstvo v sebe nesie ako keby to posolstvo toho, toho pokoja, mieru. Niekedy teraz aj čítam, aj ja, možno budem taký kritický, lebo vnímam to, že aj vyhlásenie niektorých vysokých predstaviteľov povedzme Vatikánu sú taký, že len mier, len pokoj a, a zmierenie. Aby to prípada také, že to sa vám dá hovoriť, to sa nám dá hovoriť, keď je to ďaleko od nás. Ale keď, keď už potom ide existenciálnu núdzu, už by som sa bal hovoriť, že teda náboženstvo je niečo ako teda totálny mier a totálne zmierenie odpustenie, ani sa neudialo. Čiže možno, že je to taká, taká zajímavá doba aj v zmysle určitej reform reformovania aj našich názorov, aj uvedomenia si, že náboženstvo nás chce viesť v nejakej pokore, nejaké zjednodušeniu života. A nechceme uskromneniu. Ho, k uskromneniu. Nechceme ho žiť, le, že, lebo keď aj sledujem, že o koľko nižšia spotreba je, že aké to je zlé a teraz ten index rastú cien, aký je, a inflácia sa hýbe, no bože, bo, sa, poďme sa modliť, aby to, aby to bolo naopak. No tak to mi prípada sa tiež ako taký, taká tragikomédia. Lebo ja som počul od uh, iného rodinného, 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 rodinného známeho, že uh, je tá inflácia, hej, že, že Človek si myslí, že musí zarobiť viac alebo tak, že, že kúpime menej. No, áno. Ako riešenie inflácie. Toto myslím, že múdrych ľudí toto napadne. Že, áno, že inflácia nebude v tom, že no bože, už nebudem si môcť kúpiť 10 jogurtov. Kúpim si jeden, možno aj ten buca, toho sa budem vedieť zrieť. Takže po tejto stránke, nechcem povedať, že to je dobrá doba, bo chráň. Ale niekedy sa bojím, že či človek nemusí dôjsť až tak na silu k nejakej núdzi, aby si uvedomil, že dokáže existovať aj tak. My sme si naozaj v tej ekonomickej konjunktúre, ktorá tu bola dlhé roky, naozaj tie čísla. Chválil sa tým jeden politik e, za, za druhým, ako sa nám darí, aká je nízka nezamestnanosť. E, vidíme, ako tu rastú tie shoppingy všade. E, čo získa vlastne ten človek tým, že sa, us, že sa uskromní? Má to nejaký... Lebo veľa z tých ľudí si hovorí, že oni sú duchovné bytosti, že chcú mať niečo pekné, chcú mať to, že, že im to spraví radosť. Čo získa ten, kto si naopak bude odopierať? Tý je slobodnejší, viete. Tí starí filozofi vraj mali, môžem to aj po latinsky povedať, že o mne a me a me, kum, po, všetko svoje si zo so sebou. Že vtedy ste slobodní. Ja si myslím, že aj tí bohatí ľudia sú svojím spôsobom ako keby, takou parafrázou, veľmi, veľmi, veľmi otroci toho. Lebo však keď... to, keď máte, povedzme, auto, musíte platiť koľko poplatkov za to teraz ten zdražený benzín alebo nafta. Že všetko, čo máte, všetky tie materiálne výdobytky, ktoré sa vám tak páčia, sa vás, vás obklopia. A keby sme tak mali ísť naozaj, že rýchlo kde si utekať, tak čo si budem baliť? Všetky celé tie skrine, čo tam mám plné, plné šatstva a všetky tie topánky, ktoré si, ktoré si nakúpime. Jednoducho zoberiem len to najnutnejšie. To, čo naozaj cítim, že budem potrebovať. Aj tých svojich blízkych, samozrejme. Čiže je to, takto vnímam, že je to tiež také násilné trocha, ja to tak si uvedomujem, že či až k tomu musí dôjsť, že takáto situácia, aby som si uvedomil, že som slobodnejší, keď toho mám menej a viem to využiť, ale to je to, že nakoniec taká zaujímavá taká situácia vzniká, keď sa tak uvedomíte, že mnoho aj tých ľudí, ktorí, som, ktorí boli vysoko postavení a dobre zarábali, si dnes teraz hľadajú nejaký priestor, kde by toho bolo menej. Dokonca hľadajú nejaké, že by mohli sami si dorobiť nejaké rajčinky a je to také až, až úsmevné pre mňa. Keď som minule videl nejaký dokument o takých bankároch, ktorí sa desí, na dedine si kúpili donček a teraz tam majú sliepočky a tešia sa z toho, že ako nám je konečne dobre. Že už nežijeme v tom strese toho stáleho biznisu a neprespatých ne, ne, ne nocí, lebo nám klesa zasa index. Že možno toto tiež je taká otázka, ktorú si treba klásť, že čo vlastne potrebujeme k životu a to môžem povedať hľadom aj na môj vek, lebo a keď som bol mladý, tiež by sa mi páčilo mať toho čo najviac. Teda dobre líže, pekné autá, teraz však už neboli len bečky a Warburgy, už chvála Bohu sa da, Že človek poznať svet samozrejme, chodiť na dobré, drahé, dobre drahé dovolenky, lyžovačka, kde si v Alpách. Kos... takéto potreby majú aj duchovní. To, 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 to aj som bol, sa musím priznať úprimne, že mám, mám rád a, a, dobrý bicyklík mať, lebo ja sa rád aj bicyklíkujem. Mm -hmm. A nakoniec zistíte, že dobre, no keď je to preto čas, fajn, ale keď zrazu napríklad aj moja mama teraz je v takej situácii, tak nerozmýšľam o lyžovačka, ani o bicyklovačkách. Ak je ten čas, k tomu príde, dobre. A táto skromnosť mi nepripada, že by ma uponíždila, že by ma urobila horším. Ma naopak možno tak nejako z neba nám to tak ukáže. Pozri sa, čo znamená byť človekom? Je to naozaj tým, že sa oblepiš všetkým tým materiálnym bytím a, a stále si budeš kupovať každú sezónu nové a nové veci. Ja si pritom to spomeniem na slovenského rekordéra Stana Ďurigu v behu. On je teda, myslím, že ešte starší ako vy a má kopec rekordov. A ja som s ním mal uh, možnosť natáčať. A on hovorí, že, uh, že niekto mu daroval, on je úplne taký, taký skromný človek, behá proste po najlacnejších veciach, je najrychlejší. Ano, aj, aj, toto o, je to krásne. O, o 30 rokov mladších proste ano. predbieha. A on hovorí, že no, niekto mi daroval uh, topánky bežecké, ale tlačili ma že niekto by si povedal, že nedá sa v tom, ale dá sa aj v tom bežať. Hej. Toto sú také príbehy, myslím, ktoré by mohli byť zaujímavé pre nás. Že? Ako nenechať sa vlákať do tej pasce, lebo sa tak musel usmiať, keď som bol v Amerike, tak tam bol taký nápis velikánsky na takom shopping centre, že shopping is good, ale viete, v angličtine sa dve O je good, je ale jedno O je boh. Mm -hmm. Čiže akože shopping, to je božské, by to až prišlo. A že... no, toto je to nebezpečná téza. firma tieza. má, e, také to, zase, to zase môjho brata dokáže neuveriteľne naštvať, má to upozornil, že výdej na radosti. <laughs> no, no. Alebo tiež také, že, že neviete, čo chcete kúpiť, vstúpte k nám, my to máme. <laughs> Rozumiem. E, každopádne hovorí sa ešte taká vec, že ak nie ste, to už tak ideme trochu do politiky, že ak nie ste socialista v 20 nemáte srdce. A ak ste stále socialista v 40, nemáte rozum. Uh, myslím, že sa tým myslí to, že možno si človek postupom času zistí, že niektorí ľudia, dajme tomu, nepracujú tak veľa, ako, mo ako možno my, alebo respektíve si to myslíme. A to uskromnenie znamená, že sa možno podelím aj s takými ľuďmi, tak ako si to tak mentálne nejako, že z nášho pohľadu samozrejme podeliť sa s niekým, kto si to možno podľa nás menej zaslúži. Teraz nehovorím o vojnových ja rozumiem. Časoch. Je to dobrá myšlienka naozaj. No. Je to také ako ťažká téma v tom, že by sme mali niekoho teda hodnotiť, nejako analyzovať, že tak tebe nie, lebo ty si lenivý. Tá si aj medicína skrachovala, lebo keď prídem doktorovi, tak mi poviem, tak mal si dávať pozor. Tak si prechladol, lebo si pil studenú vodu, tak to sne. ne... Alebo zubárovi prídem, no tak neumývaš si poriadne zuby, tak čo ťa máme liečiť, že toto je niečo, s čím musíme počítať, lebo ináč by potom sme sa dostali do takej situácie ako za Hitlera, že? Koncentráky. Keď nechceš, tak tam pôjdeš a jednoducho ty si spoločenský, ťa nevieme zaradiť, jednoducho ty, ty vyžieraš systém a toto ti my nedovolíme. Že vždy to tak aj bolo, ako tí žobráci, tiež aj, máme ich aj tu a ja sa priznám, že nepýtam sa ho, prečo nepracuješ, alebo tak samozrejme, že keď sa pustím do... Vždy mám pripravené nejaké to euríčko. Viem, že nejde mu, nedá mu 100 euro, lebo to by, ho, to by ho, zničil by som ho. Tým. Na čo, ak si za to vaše euričko kúpi nejaké lacné víno? Aj s tým počítam. Ako, má na to právo, lebo ja si za to moje za nakúpim ja také veci, ktoré by som nepotreboval. Nejaké ten zbytočné zákusočky a čokoládky, lebo mám na to chuť. Že, prečo by som to nedoprial? Ako, nechcem byť ani ja tak hodnotiť, že to, ty si v takejto ako, situácii. A teda musíš byť ešte, ešte rozumnejší ako ja. Že toto, tej spoločnosti vždy budú takí ľudia, lebo to nie je otázka o niekom, kto je povedzme ekonomicky ako si slabý alebo intelektuálne a, a, ne, a, sa bo nechce. Ale to je aj o tej zdravotnej oblasti. Keď niekto by bol nejaký postihnutý, tak čo, necháme ho tak, že... treba dávať pozor. No aby len to... ten postihnutý za tom možno častokrát nemôže. Jasné, to rozumiem. To je iný názor, viete, Áno, že... chápem, že teda ako v tomto sa a necítime, ako, že toto ti nepomôžem. Ale zažil som takú situáciu, ktorá mne tak tiež mi pomohla vytriezvieť, lebo bol som v nemocnici, mal som problém s achilovkou. A doviezli chlapíkov, to bolo v piatok večer, takí dobití boli doráňaní. A tie sestričky sa pýtam, že to je čo? Že no to sú tie opity, ktorí popadali a doráňali si hlavu. A, prečo by sme za nich my mali platiť? presne to ma napadlo. A teda hovorím, že a či ich tak vozia častejšie. Ona sa usmiala, hovorí, to bolo tak nejako v marci, že tento, a ukázame na jedno z tých chlapov, je tu už piatýkrát ako zoberte remňa, vymláte ho, hovorím však, čo to starý, takýto chlaba, ale to je len tiež len človek. Možno to je tá myšlienka, že niekedy to posúvame do také roviny, také, ako si, už tej perfekcie. Že zaslúži si to, ale len vtedy, keď. Ja sa tiež snažím, teda, a v tomto zmysle chápem, že lebo keď budete vidieť niekoho ležať na zemi, tak, čo, tak, tak ho obídete len preto, že raz ho pýta, čo keď má nejaký problém naozaj, že nejaký problém, povedzme, s cukrovkou a teda. Čiže musíme dávať veľký pozor, Samozrejme, že kto vôbec nechce, kto, je, kdo vidíme, že je a nechce samopracovať, tak musí mať len také štandardy, ktoré tomu patria. Dajme tomu, že naozaj, ja som bol priateľ s Antonom Srholcom, to mene pomerne známe, a on teda snažil sa pomôcť aj ľuďom, ktorí boli na kraji kraj spoločnosti, no možno, že neboli tak intelektuálne vyspelí, možno neboli ani tak šikovní, tiež ako aj takíto ľudia sú, a nerozlišoval medzi nimi, ale určite poriadok tam bol. Kto by sa bol opil, toho vyhodil bez myslu. Bol, robil tam nejaký, že by tam niečo rozbíjal, aj ten musel ísť preč. Takže už tie pravidlá by mali byť, ale povedal by som, že by mali byť dosť široké, aby sa tam mestili aj tí ľudia. A už keď niekto naozaj, lebo poznám také prípady, aj tí, ktorí drogujú a tiež majú priestor, kde ich chcú liečiť. A keď teda on by napriek tomu chcel pokračovať ďalej v tej, tejto svoje, tejto, svo, to, to, tomto svojom spôsobe života, tak mu nech sa páči, môže žiť. A zomri. Čo sa dá inšie povedať človeku, keď mu chcete pomôcť? A napriek tomu, on si, on si ako keby, tú, tú pomoc nejakým spôsobom sa nesnažil aspoň, tak už nemôžeme urobiť viacej. My môžeme nejako pomôcť Rusom? <laughs> to je ťažká otázka v tejto situácii, akej sme. Neviem si predstaviť, ako to pôjde ďalej, viete, lebo predsa len keď sa tak uvedomíte, že keď aj teda Nemci prehrali, tak do, došlo k výmene. Samozrejme, Adenauer a vlastne tá, tá, tá časť, tá, tá nebezpečná časť bola utlmená a, a nielen utlmená, ale boli aj potrestaní. Tí no to sála, sa nikdy ale... v Rusku nestalo. Tak, presne tak. A toto je niečo, na čo sa ťažko odpoveda, lebo čo teraz, akože bude Rusko porazené až na hlavu? Zobereme teda Putina a Lavrova a budeme ich súdiť? To mi nepripadá, vzhľadom aj na to, že oni hrozia tými jadrovými zbraniami, ale ich majú. Tak budeme sa a človek už situácia, ako aj on by boli, tak ja si neverím, neverím tomu, že by sa vzdali. Jednoducho, viete, to je tak, ako keď už človek je zadlačený, zadlačený do kúta. Čiže ako im pomôcť? No, treba dávať pozor práve na tú kolektívnu vinu, že, že ne, aj u nás sa pravda žijú Rusi, tak budeme sa k ním správať, ako že vy ste Putinovci tiež. Akože musíme byť opatrní. To je hrozné, že ako sebe tá situácia celá, ako ja vnímam, ako keby aj nás tlačila, do nejakej takého rozšírenia, že biele čierne, biele čierne. Jednoducho. Už ten samotný fakt, že si Rusmi stačí, jednoducho, si nechcem mať, že toto bude také ťažké uvedomiť si, že do akej miery sa dá priblížiť, pomôcť, po, podať to, lebo tá, to je tá, vlastne tá facka, ktorú sa ja dostávame a že ju nevrátime. A že teda necháme to tak, ale do akej miery sa to podarí urovnať, to je tak by som povedal, že v Božích rukách, lebo toto naozaj, ako hovorím dnes, je až také nerealizovateľné, to by znamenalo totálnu porážku ru, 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 Ruska si ťažko vieme predstaviť. Čo bude svetová vojna, tak to by bola naozaj hrôza. No niekto hovorí, že práve by sme sa mali snažiť nie o to informovať našich spoluobčanov, ale možno snažiť sa dostať nejaké tie informácie k Rusom, ale to si tiež veľmi dobre neviem predstaviť. Viete sám, no, no, keď takto pracujete. Čo, by tam išlo nejaké lietadlo a áno, rozdával letáky, to by asi ja dlho papiere, nevydržalo. Sám si viete predstaviť, pracujete v médiách, že to sa dá dnes nielen, že toto natočí na to sa, ale sa to dá aj dá sa to zastaviť. Existujú možnosti a Rusko ich využíva aby sa nedostali ľudia k iným informáciám, len tie, ktoré ponúka teda ten štátny, štátne médiá. To je tá tiež tá hrôza, keď nie je sloboda výmeny, sloboda informácií. Čiže či to nejako pomaly k nim príde, možno len... No to, čo sa deje, poznačí ľudstvo na, na mnohé roky. Aj ten vzťah k Rusom, aj ten vzťah Ukrajincov k Rusom samozrejme, aj ten vzťah Európy konec koncov v Rusku. Myslím, že teraz je taká doba, fakt je takého vnímania to, že čo to všetko spôsobí. A teraz je otázka, či sa skôr my aj do budúcna máme od takýchto ľudí odstrihnúť a čakať možno, kým si oni začnú spýtovať svedomie, aj keď toto znie tak komicky už, ako sa to rovno pýtam, ale, alebo či naozaj im ukazovať tú aj, aj Božiu lásku možno. To je veľmi ťažká otázka. Toto, čo hovoríte, asi tá najťažšia, že ako sa naozaj správa, lebo ak ste zažili, a to asi každý z nás, nejakú kryúdu, dajme tomu, tak sa na toho dotyčného neviem usmievať, dokiaľ teda nevidím, že naozaj mu to je ľúto, že nepríde a povie, prepáš, Robert, Pokáne. to som takto nemyslel. No, či toto Rusi niekedy spravia, povedia, to sme nemali spraviť. Toto by sa očakávalo, lebo ináč to, sa, to není jednosmerná cesta, že ja ťa mám ráda, ty môžeš robiť, čo chceš. Čiže toto naozaj je až také, až také skoro neriešiteľné. Naozaj, že ako sa... Neviem na to odpovedať skutočne. To je extrémne ťažké, vzhľadom aj na, skúšť, na skúsenosti, ktoré aj ja mám. To, čo môžeme my spraviť, že akože ne, neoplacovať zlo zlým. Že teda, teraz už ako je by som pravda, že na väčšine veky pre nás Rusi budú tí, ktorí budeme odhádzovať, budeme ich zosmiešňovať. Zachovať si slušnosť, to to, aj to je veľmi ťažké. Že keď niekto mi ublíži, ja mu to nevrátim, Niekto mi povie, prepáč, že som idiot, ja mu, to nevrátim nejakým iným ešte, ešte horším spôsobom. A to, vyžaduje veľmi veľkú, silu, sílu. Takže ak teraz tá vojna skončí, a verím, že skončí, bude to vyžadovať naozaj veľkú sílu ako stále ostať ľudský. Lebo vidú na, svetlo Bože už ako to aj je, všetky tie, hrôzy, ktoré sa stali. Celé to, znásilňovanie, tie zastrelené mŕtvi. A to človeku zbudí zlosť a nenávisť. Ako byť taký silný, že nevrátim zlo zlým, už to samé o sebe je, je extrémne, extrémne ťažké. No práve možno sa to podarilo tým Nemcom, ktorí naozaj e, zdá sa, že sa vysporiadali e, s tou minulosťou a možno aj práve preto e, voči tým Rusom prechovávali určité, určité sympatie, že akoby im to chceli oplatiť to, čo im... Lebo im spôsobili toľko hrôzy, no to je pravda. Ale ako sami pochopili, že teraz, ako tá taká spomienková ako než nostalgia, ale to zrozenie z toho, že by sme vedeli byť, koľko tam naozaj povraždili ľudí a čo tam stvárali, ako to tam ničili všetko, však to vidíme na dokumentoch, tak to je to, je, to je to pokánie ich. Ale teraz už, už to nie je, ale, po už, už je 70 rokov. Čiže ako nemôžeme stále žiť pokáni, to je také z neba zničujúce. Ak ti raz poviem, že prepáč a potom sa snažím to, to svoje prepáč žiť, tak ja som povinný to hovoriť každý deň, prepáš, prepáš. A, a tí Nemci tiež to nemusia, tam už je, nie že druhá generácia, tam už tretia generácia vyrasta. Tam už sú mladí ľudia, ktorí, tak ako aj ja, z toho už, už nevedia nič, len z rozprávania. To už nie sú ani deti tých, tých povedzme, tých, tých vojakov, alebo teda, dajme tomu aj tých, tých gestapákov, tie sesákov, to už sú vnúci. A musíme aj tak brať, že každé to zlo postupne by malo zre, ako si, byť rečie a rečie. No, tak to verím, že Nemci pochopili a teraz to, čo sa deje, to už, to už je úplne o inom. To už je o tej zlobe, dajme tomu, z tej strany Ruska. A to už Nemci nemusia chápať, že akože my sme nejako súčasťou tiež nejakého tohoto zla. A tak sa aj stalo, lebo ako to čítam, že chcú im pomôcť teda aj zbraniami, čo predtým nikdy Nemci nechceli robiť, ako chceli si zachovať naozaj ten odstup. A aj to, aj to ako, ako, s Rusmi oni spolupracovali, tak sme teraz počuli, že chceli tam prezident nemecký a Ukrajinci povedali, že no a ty si bol veľký kamarát s Rusmi, tak ako radšej sem nechoď tak teraz chcú, aby tam kancelár prišiel. No je to zaujímavé, ako sa to, ako, ako teda aj tie Nemci pochopili, že to pokánie, to není, kto, že to musím robiť dennodenne jednoducho. Teraz už teraz je, sa deje niečo inšie, deje sa krivda a chcem pomôcť. A mám na to právo. Ak som z niečoho odišiel, tak mám právo tomu druhému pomôcť, aj keď som to v minulosti robil. Lebo som pochopil, že aký to bol zlý skutok. Ako vy vidíte v tomto svetle týchto udalostí, o ktorých sme sa tu a celú dobu bavili posolstvo Veľkej noci, aj keď neviem, či ešte sa to volá Veľká noc, lebo tam boli nejaké zmeny, zmeny tých ale oficiálnych názov. Neviem, či vzp... to ešte takto môžem volať. <laughs> Nazvíme to stále Veľká, sme zvyknutí. je to naozaj, je to samozrejme iný priestor, však to nie je o noci, to je o všetkom tom, čo už dnes, povedzme, štvrtok, piatok, sobota, nedela. A to začínalo už pred tým, teda tým vstupom Krista do Jeruzalema, kde ho vítali kvetmi a ho, vidíte tiež o 5 dní už potom bolo ukrižuje ho. Palmovanie. Palmo, áno, že zrazu, ako je to také v našom živote, že najprv je Hosana a potom zabí ho, ukrižuj ho. Áno, má to čo si do seba, v tomto zmysle máte pravdu, že ja ten taktiež uvažujem, že konec koncov bereme tu veľkosť tak náboženský, áno, kresťanský, náboženský, že teda posledná večera, potom teda tá zrada, Kristus na kríži a potom z mŕtvych vstane. Ale celá tá história ľudstva je taká, ako keby... že stále to je nejako vykúpení, keby som to povedal všeobecne. Vykúpiť sa aj, aj z vlastného prežívania. Ja nemôžem povedať, aj keď teda sa mi zdá, že stojím teraz na tej dobrej strane, alebo že teda odsudzujem zlo, že, že, to je, že to, toto je môj život. Ja bojujem sám zo sebou, ja, a hľadám, skúmam, vnímam, že... Keď sa niekomu deje krivda, ako to prežívam, ako to, presne to, čo ste povedali, tá krivda sa priblížila. Keď sa niekomu deje, keď niekto zažíva bolesť, ako teda aj môj otec ju prežíval, lebo bol pomerne naozaj na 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 ťažko. A, a skúmam si, čo to na mňa robí. A musím povedať, že ma tak potešuje, ak to môžem povedať, že keď som dojatý z bolesti toho druhého, keď to na mňa zapôsobí, že som nejak, že cítim v sebe, že som ľudský. Že, že, nie som cynik a že čo ma to zaujíma, však to nie je môj problém, ja sa mám dobre. Že keď niekto je chorý, tak sa zaujímam o neho, netreba ti nejako pomôcť. A, a toto, by, toto je veľká noc vlastne. Taká, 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 tá noc zmeny. Že nikto z nás nie je len dobrý. To je taká nešťastná teória, je, že človek je len dobrý. No, no nie, je, v nás čo, Keď to tak aj vnímate, ja si nemyslím, že tí ruskí vojaci že už zabíjali kde si aj v Rusku. Že, teda, že tam už znásilňovali dievčatá. A zrazu ako by im dovolil niekto rob si, čo chceš. A tí chlapci, ktorí sú možne, možno aj jednoduchí, aj, aj, aj morálne jednoduchí, zrazu sú schopní znásilňovať, zabíjať a vraždiť. Že... Nepozerajme sa na to, že to len sú Rusi takí. Keby sme keby dostali do ruky možnosť, ako takže slobodu. Vidíme to niekedy však aj na Slovensku, korupcia, o čom to je. Príležitosť robiť zlodia. Áno, príležitosť robiť zlodia. Som pri moci, mám možnosti, mám zdroje, dajte peniažky, platte mi, potom sa to možno dopadne to zle. Ale v tej chvíli sa mi zdá, že som nepostihnutý. Ako to je možné, že tí ľudia, ktorí tu vyrástli možno aj Petržálke v Čínžákoch, zrazu sa cítia byť takí nedotknutelní a tie peniaze a, a, a majetky. Že toto je pre mňa Veľká noc. Pre mňa Veľká noc je veľmi osobná v tomto zmysle. Že aby som si uvedomil, že nikto z nás nie je tak zdravý, aby nemohol ochorieť. Takže potrebujeme to liečenie cez pokánie, cez skromnosť. Všetko to, to, čo sa deje teraz, je také, také, veľkonočné v tomto zmysle aj v tom svete. Citlivosti, blízkosti, no však Kristus trpí na kríži, tak ja sa pozrieme, čo ma to zaujíma, čo má je po ňom. Že, ako keby aj to, to Božie bolo, a nie je tak cez silu to, toho, toho Božieho, ale cez to utrpenie. Dotkne sa ťa to. Aspoň si tam prítomný, aj v tom živote. Lebo to, čo sa deje teraz na svete, je kríž je ťažký kríž, ktorý tu je. A vidíme sami, ako sa správajú niektorí od tých, ktorí veľmi pomáhajú, naozaj obdivujem ich, od tých, ktorí teda aspoň troška čo si robia, až po tých, ktorí, ktorí sú lahostajní úplne k tomu. To má skoro odrádzajú. Alebo odrádzajú dokonca, čo ma to nezaujíma. To je také naozaj také už, by som povedal, proti zmyslu Veľkej noci v tom ľudskom živote. Takže keď by som dal, že Veľká noc rovná sa reflexia v zmysle toho, že áno, o čom má byť môj život. To je tak, Apoštol Pavol hovorí, že, že, čo to je za divný zákon, že aj vieme, čo je to dobré, urobme to zle. Keď mi to tak príde, keď tak počujem aj tých kontestátorov, však oni musia vedieť, čo sa tam deje. Prečo stále majú ten svoj narratív, že nás to nezaujíma? Veď, to, to čo sa, to, to není, že je to, to fabulované, veď, te, te rozbité domy, rozstrielané, te, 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 babky, ktoré tam plačú a drobí. Ja už neviem, že čo inšie by mohli vidieť. Je to prípada, že by asi potrebovali možno aj to, toho psychiatra už pomaly. Pán biskup, neviem, či vám tak môžem povedať, ja, no, že ešte stále ním som. Um, každý u nás môže na záver povedať to, čo sa mu zna za do tejto kamery. Nech sa páči. Ja by som tak naozaj prijal, vládom aj že sme rozprávali aj teraz ku koncu, aby sme si uvedomili, že tu nežijeme nejakú históriu Veľkej noci, pravda, ktorá je tak vzdialená 2000 rokov, môže byť, že tak nejako to vyšumí dotknúť sa toho nevieme. Samozrejme, čo to znamená, že niekto trpel na kríži a že zomrel, aby tom bol dobrý, nikomu neublížil. Ale možno na pozadí práve toho, čo žijeme, by som chcel poprosiť ľudí, aby, aj keď sa nám nepodarí samozrejme ukončiť vojnu a nejakým spôsobom zásadným vstúpiť, ale aby sme mali citlivé srdce pre, pre utrpenie, pre bolesť, aby sme si uvedomili, do akej miery aj v našom živote sa snažíme byť slušní o dôstojnosť a zachovať dôstojnosť tých druhých samozrejme. A niekedy nemusí to byť vždy smerom k nám priateľské, ale zachovať úctu, to, to ži a nechaj, žiť v tom najlepšom zmysle slova, že to, to čo, čím chcem presvedčiť druhých o svojom živote, je práve, by som povedal, takú svojou dôstojnosťou a o tom sa snažíme. Zachovať si hudorný pokoj, lásku, dobro. Uh, right? František zase si tá známa postava. Má také veľké slovo, že pokoj a dobro. Tak to by bol taký môj odkaz. Uskuteľme sa o, o pokoj a o dobro. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj za pozvanie.